Ahojte, ahojte, dneska sme nejaký nahrávať som šumu, tak som si povedal, že nahrávame ešte jedno video. A pozrieme sa na moju obľúbenú tému, moje také druhé ja, a to hry. Áno, je známe, že hrávam najrôznejšie hry, najradšie v multiplayerové záležitosti, pokiaľ možno. A pokiaľ možno s partiou podobne postihnutých kamošov, ktorých mám na šťastie dosť. To vás zdravím všetkých. A na čom si fičím? Dlhodobo sme fičali, ako, dobre, začnem od seba. Singleplayerovky, Euro Truck Simulator 2, American Truck Simulator, samozrejme, takisto. Mimochodom bude nový update, tak som zvedavý. Prinesie konečne fyzikálnu simuláciu káblov. Wow! Mimochodom si myslím, že to malo byť od začiatku, pretože chodili vtipky, že Euro Truck si pripája návesy na Bluetooth. Čo už občas aj tak vyzeralo. Ale dobre, poďme sa povedať o tom, čo som hrával ešte pred tým začiatkom bulgárskej kariéry, povedzme. Samozrejme neminul ma Lovko, krátko. No ne, ale Lovko ten nežije, ten existoval pomaly. Každý Lovko pozná. Takisto World of Tanks, World of Tanks Blitz, mimochodom World of Tanks Blitz ma veľmi bavil a začali ma baviť na to, že som si cvrkol premium účet na 2 mesiace. Je to taká zrýchlená verzia a hlavne multiplatformová verzia World of Tanks. Je to veľmi fun tiež. Takisto som samozrejme začal hrať aj tie veľké World of Tanks. No, inak mimochodom som strašná lama, ale tak nevadí. V poslednom čase sme sa s kamošmi mali na jedno zvláštne MMOčko. No zvláštne, ono je to super RPG MMO, Black Desert Online. Začal len pred doma rokmi a je veľmi úspešné. Podľa mňa, by the way, jedno z najlepších RPGčok, kde sú najkrajšie spracované kone z takýchto online-oviek. Je kone tam fakt animovaný nádherne, treba vidieť, môžu vidieť nejaké video z multiplayer 8-hodinové. Lebo takto, naše sessiony už keď sa do niečoho opriame, tak trvajú aj 2-3 hoďky, tak to by ste asi nepozerali celé, že? Tak sa dohodím s kamošmi, nahráme nejaké pohodinové video pre vás z Blade za Domanu, jak sa nám darí, nedarí, čo sa tam dá vlastne robiť, aj to, tam toho strašne veľa, keď si nadať pozor na tie z MMOčka excelovské tabulky, toľko kým sa vám tam otvorí. Ne všetkým veciam, co rozumieme, môže tam vybráčiť, samozrejme, čo sú skilly a teda, no proste, uvidíte. Takže na toto si fičíme dlho, dlho sme si fičali na raste, takého pol roka, len začal som mať pocit, že úprimne za seba, že rast začal pomaly stagnovať, respektíve nie, že stagnovať hra ako taká, o to pokoj, hra je to super. Ale tá zábavnosť sa zhrala na takú nejakú monotónnosť počase. A proste vyskledli ste po spavne budovu a už ste mali kam ísť. A čo? My nehráme PvP, takže tu my sme hrali PvEčka vždy. Možno, že keby nehráme PvP, tak je to o inom. Ale tak, to by sme zase neprežili ani minútu popravde. To, čo som videl, keď som sa prihlásil na PvP server, do 3 minúty som bol mŕtvy, takže PvP nehrozí. Respektíve PvP raz nehrozí. Inak PvP pohode si strednem, aj keď nepodávam bohu nejaké výkony. Ešte sa raz zahrám Battlefield 4, to sú tiež dlhé sessiony. Naše legendárne Battlefield 3, tam jedna session trvala tak dlho, že som proste odpadol. A kamošku som nechal dohrať, pretože boli 3 hodiny v noci a moje biologické hodiny si povedali dosť a išiel som spať. Bolo to nejaké nehorázne množstvo tiketov a nehorázne malo hráčov, takže než by sme to dohrali, bolo by aj 5 ráno, mám obavy. Takže ja som to definitívne vzdal. Hej, to bola jedna z tých legendárnych session, ktoré sa vám stanú, keď hráte. Hej, a keď hráte radie hry. A keď nemáte na ne čas, samozrejme.
Takže jako vidíte, v každém věku se dá hrát, není to o věku, je to o tom, že vás to prostě baví a je to podle mě o mnoho užitečnější zábava, nebo teda užitečnější, záleží od žádného, ale na to nejlepší zábava jako televízia, keď ještě přitom voláte za svými kamošmi a máte blbosti, kecáte. Dobré, toľko k tomu, čo hrávam ja aktuálne. Môžeme sa niekedy pobaviť o tom, čo som hral bolo kedy, ako malý, lebo okolo PC sa pohybujem od 15, takže celkom starý koreň na túto tematiku, si myslím. Hoďte mi do komentárov, čo hrávate vy aktuálne. Jo, a samozrejme nesmiem zabudnúť, že občas si stehnem aj ten Fortnite. A keď už Overwatch, samozrejme. Takže hoďte mi do komentárov, čo hrávate vy, aké sú vaši top hry a môžeme potom o tom plne v komentoch podobadiť. Toto z takého krátkeho gamerského pohľadu na mňa všetko. Majte sa.